Už ste sa niekedy rozhodovali nad tým, či kúpite letné gumy, pretože tie staré už sú celkom ojazdené, alebo pôjdete tento rok na dovolenku so svojou rodinou, pretože ste už dlho neboli? Prípadne ste sa rozhodovali nad tým, že budem robiť prácu, ktorá mi zarába mega peniaze, ale budem robiť niečo, čo ma skutočne baví a naplňa? A viete o tom, že sa nemusíte rozhodovať? Môžete to tak mať? Môžete kúpiť gumy a ísť aj na dovolenku. Môžete robiť prácu, ktorá vám aj zarába a zároveň má zmysel, máte čisté svedomie, konáte dobro a môžete žiť svoj život možno aj takto ako ja. Pri bazéne, môžete pracovať na pláži, môžete byť s ľuďmi, ktorými je vám dobre, môžete mať viac času pre svoju rodinu, svoje hobby, na svojho manžela, na svoj život a môžete si dovoliť kúpiť čo len chcete. Je to možné.